si myslím, že v zápase rozhodla, že tá prvá 10 minútovka, kde sme nastúpili do zápasu s veľkým rešpektom a s takým sme boli ustráchaní. To som aj chlapcom hovoril pred zápasom, že jednoducho musíme byť sebavedomí a ísť do toho zápasu s tým, že niečo chceme tu uhrať, ale opak bol pravdou. Prvých vlastne 7 minút sme mali 3 vylúčených, čo 6 minút sme hrali v oslabení a toho supera postavilo určite na nohy a toho sa začal zápas odvíjať. Super viedol 2-0 a si myslím, že potom celý zápas to kontroloval, aj keď hru sme opticky zrovnali možno, ale chýbal nám kontaktný gól. Dostali sme z pochybe z breaku na 3-0 a potom aj keď sa ešte trošku dostali do hry gólom na 3-1, ale ja si myslím, že ten super to kontroloval. My sme boli málo dôrazní, hlavne v predbrankovom priestore, v útočnom pásme a síce ten zápas vyzeral ako taký vyrovnaný, aj čo týka početnosti strelby, ale nejakých šancí alebo tak s tým dôrazom sme sa nepresadili a ja si myslím, že Liptovský vyhral zaslúžene. My sa musíme z tohto poučiť, lebo samozrejme bol to prvý zápas, ale ako hovorím, ak chceme niečo dokázať v baráži, tak musíme hrať ďaleko lepšie, ďaleko agresívnejšie, lebo takýto ustrachaný výkon, ako sme predvedli, hlavne na tom začiatku, nám nebude stačiť. Tak bolo to náročné stretnutie, nielen po psychickej stránke, dôležité bolo, že sme sa dostali pomerne rýchlo do vedenia, odskočili sme potom neskôr superovi na 3 góly a potom sme sa snažili o kontrolu hry a ponáhle sme superovi nechali trošku priestoru, tak vedel byť veľmi nepríjemný. Na to si musíme dať v ďalších stretnutiach pozor. Ak chceme byť úspešní, sme veľmi radi, že sa nám podaril vstup do baráže a to je dôležité z hľadiska ďalšieho vývoja.